chceš? No konečne. Dobre, Štefan, tu. To vám Ujo Karol posiela toto? No. Ako víno? Poďte mu chvíľušku, poďte. Aby vám... A prosím sa. Mirka! Ty aj na to ani nepadlo, že tuto som ti kľúče dal. Tuto. A však som tela kabáty mali. Kabát. Milí Andele, Peto, ale není to tak som opustený, jak len doktor. Páči sa, to vám hovorím, to vám Ujo Karol posiela víno. Kto? Že je ťažká doba. Malý Ujo Karol. S Kejom. Ujo Karol. Že je ťažká doba. Mirka! No ja som... Ona utíka. Ale však ťa utekla, hodajme, keď ste slopali aj víno, aj všetko, čo kopete. Slopete to na one, na kopu. Vy tu spolu zvolíte chvíľa, tebe. A čo to slopete? No ale... To je tu víno, to si Karol? Dobre, Mirka, ja som zabudol, že sa takto som ti dal kľúčky. Najbaný sú ja Fidelo Castro. Ticho buď, prosím. Ja bol, Ale ticho buď. Odína hlavne neví. 12 rokov som bol, ale ona bola u Partizánov, a keď ona ma išla hľadať. Ticho buď. Čo ticho? Ticho buď, ticho svora jedna. Čo mám jebe trvať? Ticho. Není treba nič, len smrť. Všetko len. Ale to je to také, to máš na... Však ešte do tých 2017 musíte dožiť, nie? To tú revolúciu. No. Ticho. A to prosím Pána Boha celé ľudskú močku. A za to budem mnoho trpeť. Ale ticho buď, to je No, ale tu máte... Tu máte to... A ja to zapnul. Listečku, zubový, ja som títo kľúčky. Tuto ti dal. Ujo Štefan, tu máte... Kejo vám borovičku spravil? Máte borovičku vám urobil? Náš nevole. A tu máte... Čo vidíte se mnou Ešte robí? 2 litre vína a toto vám Ujo Karol posiela, že to je ťažká doba. Malý. Hej, ne malý. No čo ja viem, či malý, možno, čo ja viem. Starý. Jasne, že To starý. prosto. To je strašné. Ty a Čupetko, čo budeme s tým akoflisty robiť? ticho, s jakým akom. Čo? Uvidíme. Nehovorí, že musí to predať, aké si vápno, lebo... A tá zimráčka utekla. No tak vyslúpala všetko červené víno. No, Slopete obidva. jasno sa ľúbime. A slúpete, To je hrozný. Biliard. Bilý svet. Ježišeko Mária. Kristus už bol taký črga, ja to veľký vyjebaný. Veľký vyjebaný. Špinavý človek. Ambicia, ne za ľudstvo, ale za kresťan. Bilý Andel. Čo je mne? No počúvaj ma, nepoužite telefón si ukázať. Á, to teraz nemá význam. Ale tú onu by si mu mohol dať tam. No, dobre. Tú kartu. Tú kartu mu aspoň daj. Peter, nechci ma ni číslo. Tak mu to tam narysuj. Smák, ne? Ja, Narysuj. Máko, dobre, že bola, a tam mala utíkla, ustanoť. A čo by tu bola, keď ty si takú kešker? Ale ja už pracuje, za chvíľu dojde. Ja ti treba hľadať. Nebude, ona je dobrá, bude. 13 rokov som bol spatý, lásky mi vďakujte. Dajte telefón na nevytrávanie. Pásuj to prosím. To sa tišie pravdě. Všetko, čo si neber.
Brava, come stai? Bello. Ma tutto si dice,